Moje prvé rande? Obzvlášť zaujímavá situácia. Mala som asi 12 alebo 13. Nie som si istá. Asi 13. Vtedy fungoval ešte pokec na takom štýle, že tam neboli čisto iba uchyláci, ale my sme to používali na štýl, ako majú teraz ľudia Messenger alebo Instagram. Jednoducho sme tam pridávali fotky a písali sme si aj medzi sebou ako kamaráti. Ale okrem toho sme tam aj spoznávali ľudí v našom veku. A vedeli sme tak nejako odhadnúť, že kto sa iba vydáva za niekoho, kto je v našom veku a kto je naozaj v našom veku. Pretože aj v tom období tam už boli 40-roční pedofíli. S týmto chlapcom som si písala možno 2-3 mesiace a volajme ho Karol. Karolovi som dokonca dala aj moje telefónne číslo, takže som ho počula v telefóne a teda som si bola istá, že to je naozaj človek v mojom veku. Videla som aj jeho fotky a no, na fotkách nebol on, ako sa neskôršie dozvieme, ale poďme na to. Moje prvé rande. Dohodli sme sa, že sa stretneme blízko môjho domu, pretože išiel autobusom tak, že vlastne mu autobus stál na mojom sídlisku. Takže sme sa stretli pri kostole na mojom sídlisku a tam teraz, že stojím, pozerám, hladím, že kde je čavo a jeden tam stojí. A vravím si, tak toto určite nie je on. Proste to sa ani zďaleka na ňo nepodobá. Tak tam tak ďalej stojím a on príde, tak už ide ku mne a to už vidíte na tej chôdzi. To už proste vidíte na tej chôdzi. Tá reč tela strašne veľa vypovedá o človeku a ja som už tak z diaľky si vravela, že pre Boha, on ide sem, to je, on je to, hej? Som bola taká, že no dobre. Ja Vrani teraz v hlave, že no do piči, ako hej, hola, hej. Dobre, som si zavarila. Ako ani nejde o to, že on akože bol koktavý, aj keď v tej situácii to proste bolo vtipné, nejdeme si tu klamať, bolo to dosť vtipné, aj keď nie. Teraz to je vtipné. V tej situácii mi bolo do plaču. Zabudla som dotočiť vysvetlenie, že vlastne prečo v telefóne nie koktal a naživo áno. No takže v telefóne som volala s jeho bratom. On prišiel, takto sa mi predstavil a ja že ahoj. A ja som stále, normálne, ja som stále v tej svojej naivnej hlave dúfala, že to nie je Karol. Že to je taký typek, ktorý prišiel sa mi predstaviť, že to nie je ten človek, na ktorého ja čakám. To nie je on. Prosím, bol to on. A prišiel so svojím mladším bratom, čo vlastne vďaka pánu Bohu, že tam ten jeho mladší brat nakoniec bol. Ale to pochopíte neskôršie, že prečo. Ja som nechcela byť zlá, aby si nemyslel, že odchádzam preč kvôli tomu, že koktavý. A tak som s ním ostala. A išli sme na kúpalisko. Čavo bol normálne strategik. Prvé rande, vždy na kúpalisku alebo na plavárni. Neviem, prečo sme jednoducho nezobrali autobus a nešli sme autobusom, ale išli sme na to kúpalisko pešo. Čo teda je asi, že možno aj 40 minút cesty? A teraz si predstavte 40 minút, ako ja kráčam s týmto koktavým človekom, hej, a rozprávam sa s ním. Ja na toto som nebola pripravená. Ako nech sa na mňa nikto nehnevá, ale naozaj ja ako 12 alebo 13 ročné dievča som naozaj nebola pripravená mať svoje prvé rande s koktavým človekom. Ja by som to možno teraz už zvládla, akože predsa už som staršia, ale v tom období ja som bola v strese vyslovene. Keď sme zašli tých 40 minút, tak ja som minimálne už mala 15 rokov. Ostarla som o 2 roky na šupu. Každý sme si svoj vstup zaplatili sami, prišli sme na kúpalisko, ja teraz vytiahnem tú osušku, sa tam rozbalím pekne a vravím si OK, pobudnem tú hodinku a potom poviem, že mi napríklad je zle a odídem. Neviem, prečo som to nespravila. A nastalo peklo. Karolko vytiahol zo svojho dinosaurieho rúbsačiku dinosauriu osušku. Hladím, tento týpek má asi fakt rád dinosaurov. Čudujem sa, že ma nepozval do kina na Jurassic Park. Ale to asi preto, lebo sa chcel pochváliť svojou zbierkou gumených dinosaurov, ktoré dovliekol, prosím pekne, na kúpalisko. Spýtal sa ma, že ideš bazénu. A úprimne ja som v tom období nevedela plávať.
plávala som asi tak ako sekera bez poriska, takže som mu povedala, že nie, že ostávam na tej osuške a tak. Ani sa mi s ním veľmi nechcelo ísť do toho bazénu, popravde, lebo odhliadnúť od toho, že koktail. To by som si ešte povedala, že dobre, proste to nespomenul, lebo sa hanbil. Ale on nevyzeral absolútne, ale že vôbec tak ako na tej fotke. Vy si predstavte, že mi poslal toto a vyzeral takto. Ale jemu akože vôbec neprekážalo, že ja do toho bazénu nejdem, lebo on sa chcel pochváliť a pohrať so svojimi dinosaurami. Takže vytiahol triceratopsa, vytiahol pterodaktyla a vytiahol brontosaura. Zobral si svoje plastické gumené dinosaury a išiel s nimi do bazénu. Nie do detského, do dospelého bazénu išiel s tými dinosaurami. A tam som ho z diaľky pozorovala. A vyzeralo to asi nejako takto. Vďaka Bohu, že tam bol ten jeho mladší, ten mohol mať možno že 8 alebo 9 rokov. Vďaka Bohu, že tam bol ten jeho mladší brat. Pretože ten bol úplne v pohode. Ja som s ním sedela na tých osuškách, rozprávali sme sa o škole, akú hudbu počúvame a tak proste celkovo sme si sadli. A v pozadí bolo počuť tie výkriky dinosaurie. Ako vyšiel z vody, osušil sa a že chce langoš. Že či chcem tiež. A vrajím, že hej, že dám si. Akože toto je celkom kľúčové, že on sa ma spýtal, či ten langoš chcem a ja som mu odvetila, že ten langoš chcem, že áno, dám si, ďakujem. Ale keď sme prišli do bufetu, tak vlastne objednal taký langoš, aký som ja nechcela. Ja som akože cestou povedala, že ja si dám asi, že so syrom a s kečupom. A on že, dobre. A išiel. Akože ja som to brala ako pozvanie na langoš. A teraz ja stojím ako keby, že mimo tej šory, on stojí v šore a objedná dva langoše s cesnakom. Ja som mu vyslovene hovorila, že nemám rada cesnak. Takže teraz som prišla takto s tými dvoma langošmi a ja som nechcela byť nezdvorilá, tak ako mi podával ten langoš, ja som ho zobrala do ruky a takto som ho akože iba niesla. A neodhryzla som si z neho, lebo nemám rada cesnak. A teraz vlastne po tom, čo on dojedol ten svoj langoš, tak natiahol ruku na ten môj a ja som mu ho podala a začal ho jesť. Takže mne v tom momente došlo, že on mi neobjednal langoš, že by zabudol, že ja nejem cesnak. Ja som mu len odniesla jeho langoš, lebo on si objednal dva. A teraz ten jeho mladší brat mi vraví, či si nejdem zahrať akože do vody volejbal s takouto nafukovacou loptou, dinosauriou. A vraví, že okej, že tak pome. A Karolko mal zase problém, lebo Karolko po jedle hodinu nemôže ísť do vody. Mladší brat vytiahol z jeho čarovného dinosaurieho rúbsačiku dinosaurie pterodaktílie rukavníky. Normálne tie rukavníky mali také tie pterodaktílie krídla. A začal to nafukovať a podal mi druhý, tak sme mu to takto a to krídlo bolo takto iba. Nafúkli sme mu s jeho mladším bratom pterodaktylie rukavníky, aby mohol ísť do vody skôr než hodinu po langoši. Takže už sme vo vode, hráme sa s tým jeho mladším bratom, ťukáme si loptu a pomedzi to okolo nás behá Karolko, normálne behá po dne a robí, že on sa hral na pterodaktyla. Záblesk z čistého neba. Vidím na druhej strane bazénu moju, ani nie že spolužiačku, ale babu, čo chodila do vedľajšej triedy a nemala som s ňou predtým, že skoro absolútne žiadny kontakt. Len sme o sebe vedeli, že existujeme. Ja som prišla za ňou, takto som ju chytila za tie plecia a vravím jej, musíš ma zachrániť a teraz ma počúvaj. A všetko som jej to povedala. Ona, našťastie, bola ochotná. Povedala, dostanem ťa z tejto situácie. Úplne sa to nepodarilo podľa mňa, ale no, posúďte sami. Najprv sme sa ho snažili zbaviť takým štýlom, že ho budeme ignorovať. A teda som v kuse bola s tou kamoškou a jeho som si tako nevšímala. Ale to vôbec nepomáhalo, lebo on stále lietal ako pterodaktyl väčšinou teda okolo nás a keď nie, tak sa hral na osuške s brontosaurami. Nakoniec sme vymysleli
Podľa mňa nie je úplne dobrý strategický plán, ale už nejaký sme aspoň vymysleli. Zobrala som si telefón, zobrala som si proste tie najdôležitejšie veci, kľúče od bytu a tak. Nechala som tam osušku, nechala som tam oblečenie a povedala som, že idem na záchod. Ja som šprintom, ja som nemala nič, ja som nemala ani šlapky, nič. Ja som šprintom utekala z toho kúpaliska takto. Takto som bežala v tých plavkách, iba kľúče a telefón. Bežala som. Že prečo som nepovedala, že mi je proste zle? A neodišla som, no, ako normálny človek. Ja neviem, asi som nebola asertívna, no. Čo ja viem? Bežím na prvú autobusovú zastávku, čo je hneď vedľa kúpaliska. Príde autobus a vodič mi hovorí. Vás takto nepustím, vnuka slečna. A že nemám nič na seba, proste musíte ma pustiť. Nie. Čo takto nemôžete ísť do autobusu. Zavral dvere a odišiel preč. A ja som ostala v tých plavkách takto stať, bosá, na autobusovej zastávke s kľúčami a s telefónikom. 12 alebo 13 ročná. A došlo mi, že naspäť sa nemám ako vrátiť, lebo nemám peniaze na vstup a musím ísť pešo domov. Bola ešte druhá možnosť, že by som zavolala mame a neviem, ako by som jej to vysvetlila v 13, že čo sa stalo. Takže som zvolila možnosť ísť pešo domov. A ako už viete, tak som vám na začiatku videa spomínala, že cesta trvá 40, možno 50 minút ku mne domov. Tak som išla. Trubili na mňa ako na lacnú devku aj napriek tomu, že som mala 13. Tým som sa dopravila do... cez námestie. Popri škole mojej. Cez sídlisko. Áno. Popri hokejovom štadióne. Popri zámku. Tak som si išla v plavkách, bosa, ako keby sa nechumelilo, som si vykračovala. Našťastie, keď som prišla domov, tak nikto nebol doma, takže som rýchlo iba za seba zhodila plavky, prezliekla som sa, akože to tepláko, a tvárila som sa vlastne až do dnešného dňa, že sa nič také nestalo. Si myslíte, že to je všetko? Nie. Karol mi volal. A Karol mi volal často. Karol mi volal stále. A Karol mi nechcel prestať volať. A ja som nechcela podať mojej mame, že proste mám psychopatického koktavého nápadníka, ktorý mi v kuse vyvoláva na moje telefónne číslo a že ho musím zmeniť. To dakedy nebolo tak, že proste zmeníme si SIM kartu. To jednu SIM kartu si mal na celý život dakedy. Som bola v pasci. Hovoríte, si ho mala zablokovať? Ja som mala Siemens A35. Tam taká funkcia nebola. To mi non-stop zvonil telefón a keď som zdvihla, tak sa nikto neozval. A ja že do... Píči, Karol. Karol, ozvi sa. Karol, halo, si tam? Karol, čo chceš? Čo potrebuješ, Karol? Nakoniec to prestalo až vtedy, keď som svojho spolužiaka poprosila, aby to dvíhal on. Našťastie býval dosť blízko mňa a stále sme v podstate boli spolu vonka na dvore. Takže mal dosť veľa možností to zdvihnúť a keď pri mne nebol, tak som to proste nedvíhala. Čiže on si myslel asi, že som sa vydala. Že už mám muža. Že som jednoducho, že som si založila rodinu v 13 a prestal volať. A Karol, ak toto sleduješ, a ja si myslím, že by sa to ku Karolovi potenciálne mohlo dostať. Chcem ti povedať, že sa chystám natáčať také video, že budem mať tento kostým na sebe. Takže mi daj follow, aj vy všetci ostatní, a tešte sa na ďalšie storytimey, na ďalšie časti zo série Taliansko, a na ďalšie videá z môjho YouTube. Sledujte ma na TikToku, sledujte ma na Instagrame, sledujte ma všade. Nesledujte ma pri dome. Ďakujem. Ahojte.